Som nevedel, že mi pašuje ma aj pre mimozemšťanov. Ty si mimozemšťan. Však to sú čipy. Čipy? Hm? To sú tie, čo Američania nám posielajú a dávajú do hlavy a pripevňujú mozog? Kto to teba vôbec nebusí trapiť, bo tebe by to nemali kam namontovať. Rozdielte to do troch batohov. Hm. Haló, haló, teda... Serus, serus. No čo? Máte? Hej, hej, tovar je tu, chlapi to balia. Fajn. Nie, že tu poseriete, lebo vieš, čo ťa čaká. Čo? Čo, ak to neprepašujete... Bez problémov, tak vás zakopem v takom plitkom hrobe, že vám to iba nosí trčať. Čo? Pianko, pianko, no stres, všetko bude. Ešte vybavím diversion. No, ty nič nevybavuj. Pašuj. O ostatné sa postaram ja. Vyrazíte zajtra o 10. Jasné, Kali. Jasné, šéfe. A pre koho sú tie čipy? Pre Jamiko? Hey, of course. Toto nemá čo zaujímať. Rob, čo máš, lebo skončíš pod hlinou. Tak je taký bar nervózny. By to chcelo niečo, nejakú medovku, alebo čo?